A čo ich dušu dáš v tom boji s Bokom? Mortile. A bol nebyť. Takže tak do piči. Momentálne je nagrcanec Bugára, kurva. Je mi nagrcanec Danka a z toho kokota Fica, rozumiete, chlapci moji. Takže tak, jedine Roxor, krv a zabiť ich do piči, do hrobu ich dostať. 2% dane vám, Ginu, nech vy z Rudo môžete vykonávať činnosti do piče. A pôjdeme na nich. Keď mi poviete dnes, tak pôjdem dnes, lebo mne už trpezlivosť skončila. Takže tak, chlapci moji. Takže tak. Takže tak. Amen. Počuli ste slovo Božie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Takže tak. Keďže ste mali tak dobrú náladu, tak by som sa opýtal, aká značka vína to bola, aby som to kúpil i našej mame, lebo naša mama je poslednú dobu taká nejaká nesvoja, že aby mala tak dobrú náladu, ako i vy, keď hovoríte o politickej situácii na Slovensku. Ďakujem.